keď sa niečo končí, niečo iné sa začína. Tak sa i 58 žiaci záverečného ročníka gymnázia Michaila Pupina rozlúčili so stredoškolským obdobím a vstúpili do dospelého života. 28. mája posledný krát pre nich zazvonil školský zvonec a opustili školské priestory, v ktorých sa 4 roky stretávali. V školskom dvore ich privítala riaditeľka Tatiana Brdková, ktorá im popriala veľa úspechu v ďalšom školení a v živote. V rámci rozlúčkového ceremoniálu žiakom sa prihovorili aj triedni učitelia Valentína Dalea, Pavel Rohárik a Jasmina Munťanová, ako i samotní maturanti. V tomto roku, poznačenom pandemickými okolnosťami, gymnázium vyprevadilo aj prvú generáciu žiakov IT odboru. Tento rok je specifický, ale povedala by som, že každý rok má tú specifickú notu. Teda každý jeden žiak, či bol dobrý, či bol zlý, on keď odchádza, tak berú zo sebou aj kúsok nášho srdca. My sme tu s nima prevádzali dlho času, veľa hodín denne, rôzne problémy sme riešovali, rôzne situácie sme riešovali a proste sme neboli iba obyčajní učitelia, ale sme sa aj spriatelili s nima. Samozrejme, tento rok je specifický v tom pohľade, že sme vyprevadili prvú generáciu elektrotechnika a informačných technológií. Tu sa však povinnosti maturantov nekončia. Očakávajú ich ešte záverečné skúšky a zápis na fakulty. Zatiaľ je toto len začiatok konca, teda oni si odpočúvali svoje 4 roky a očakávame teraz záverečné skúšky, teda aj všeobecné gymnáziu maturanti, ale aj ITF-ci. Ja som sa zapísal do tohto smeru konkrétne, pretože v Pančeve je veľký záujem o to a veľmi ťažké bolo sa dostať tam. A keď som zbadal, že sa v gymnáziu otvára tento smer, ktorý mi bol zaujímavý, tak samozrejme, že som využil tú príležitosť a skúsil sa zapísať a prišiel som vlastne do gymnázia. Na miesto tradičného plesu pred budovou obce, kovačickí maturanti si na záver rozlúčkového ceremoniálu zatancovali v školskom dvore. Ako nám povedali, z tejto strednej školy odchádzajú s tými najkrajšími pocitmi. To už teraz, ostatný týždeň som si tak akože uvedomila, že je to koniec, že je to kraj školského roku. Nám je to ostatný deň, aj tí ešte oni majú, ale nám je to predsa ostatný deň. A ideme sa previesť, ja som sa dobre zavedla, mňa táto škola veľa toho naučila. Makar aj smer sme tak akože nemali, nemala som nejakú praxu, ale dosť toho som tak akože logicky sa naučila. Bolo tu aj zlého, bolo to aj dobrého, ale prevážilo to dobre. Hútala som si, že je oveľa ťažšie, ale keď sa učíme, aj keď sme na každých prednáškach, na každých hodinách, keď počúvame učiteľov, tak potom je to inak, je to ľahšie. Môžeme sa s nimi aj ozbilne zovárať, aj neozbilne. Samozrejme, že splnil moje očakávania, pretože sme sa naučili veľmi zaujímavé veci a dobré veci. Spoznal som výborných ľudí a vlastne som v tomto odbore a môžem pracovať automaticky, pretože som sa naučil všetko, čo potrebujem na nejakú počiatok nejakej budúcej práce. Mám sa tu pekné pamiatky, aj 4 roky sa nemalo, ale zase k druhej strane to tak preletí strašne tuho, aj za tých 4 roky si môžu rozhodnúť ešte všetci, čo by nasigúrne chceli upísať napríklad. My za tie 4 roky odrastieme tuto v tejto škole. Ja im želám veľa úspechu, lebo je to teraz jeden z najdôležitejších krokov, aby sa vlastne položila koruna na toto školenie. Väčšina maturantov kovačického gymnázia plánuje pokračovať v školení na vysokých školách. Záujmy sú však rozličné. Rozhodla som sa ísť do Belehradu, nemôžem sa rozhodnúť pomedzi dve školy, to je vyššia turistička alebo filologický fakultet. Tu sa robí o jazykov aj o putovaní, takže to mi je istvo mi je. Tak to dvoje nemôže sa rozhodnúť. Ešte som sa nerozhodla, ale strašne by som chcela nemecky, alebo Novom Sáde, alebo Belehrade. Ešte mám času troška si porozhodovať, kde by som mohla. Plánujem ísť na fakultu, na technickú fakultu v Novom Sade. A tak budeme vidieť, ako sa tam dostanem, aj či vôbec sa tam dostanem, ako aj škola, ako sa naučím a ako aj šťastie možno troška poslúži. Spoločne sa všetci zoskupia ešte raz v priestoroch školy 18. júna, keď im budú udelené vysvedčenia a diplomy za dosiahnuté úspechy. Potom už každý vykročí na cestu do nového života.